Volám sa Patrik Romný, som z Rišňoviec. V budúcnosti by som sa chcel venovať chovu oviec a rovnako tak by som sa chcel venovať špeciálnej rastlinnej výrobe, chcel by som sa venovať pestovaniu zeleniny. Prínosom takéhoto podujatia je najmä, myslím si, že výmena informácií medzi mladými ľuďmi a rovnako tak vlastne získanie alebo uvidenie dobrých príkladov z praxe. Rovnako prínosom podujatia je aj vlastne získanie najnovších informácií z oblasti podpory mladých farmárov na Slovensku. Menujem sa Vladimír Kerkel, pochádzam z Prietržky. V budúcnosti by som sa chcel venovať nejakej tej špeciálnej rastlinnej výrobe. Rozmýšľal som hlavne, že by som sa zameral na zemiaky, skúsiť niečo ako sú tie predvarené alebo vákuovo balené zemiaky, že aby som vlastne zvýšil hodnotu tých zemiakov. Prínosom tohto podujatia je vlastne ako začať farmárčiť. Boli tu rôzne prednášky. Najviac ma zaujala tá myšlienka tých našich dvoch kolegov z Čiech. Skrátka, že keď človek chce, tak ide všetko. Volám sa Andrej Francisci, pochádzam z Košút, okres Galanta. Ja v budúcnosti by som sa chcel venovať poľnohospodárstvu, hlavne klasickému poľnohospodárstvu, pestovaniu obilnín a k tomu aj pestovanie špeciálnych plodín, ako napríklad hrách alebo nejaké bylinky. Prínosom podujatia bolo pre mňa tí českí kolegovia, ako vyjadrili svoj názor na aktuálnu vec. A podujatie bolo tiež takou kultúrnou vložkou. A dnešný deň bolo povedané, ako by vlastne mladí farmári mali začať, čo a aké podmienky majú splniť.